Veľmi rýchlo a jednoducho to všetko vysvetlím. V súčasnej dobe v podstate existujú dva druhy boiliesov. Jedno sú HNV boiliesy a potom sú tie ostatné. HNV znamená High Value Nutrition Boilies. A HNV teda znamená, že to neobsahuje len esencie a arómy, ale je to v podstate pre rybu ako prirodzená potrava. HNV boilies dokáže rybu lákať oveľa dlhšie a preto je tá atraktivita úplne niekde inde. No a do tej ceny sa premieta to, že sú tam rybé múčky, že tam nie sú len esencie a arómy, ale je to fakt atraktívne pre tú rybu a dokážeš odchytať na HNV boilies bez problémov týždeň, dva, lebo to tá ryba má rada, vyhľadáva, je to pre ňu prirodzená potrava, nie krmivo.